Ta fotka začala s tým, som sa dostal na vysokú školu a tam sme mali kopec iných ešte predmetov, keďže ja som študoval učiteľstvo a výtvarné umenia, tak tam sme si prešli všetkými odvetviami umenia. Maľba, kresba, socha, grafika, fotka, video. A až na tej vysokej škole ma chytila. Tak, ale nie na úplne, že na... Nebola to láska na prvý pohľad, ale tam tá fotka zo všetkých tých odvetví ma najviac bavila. A predtým som sa venoval grafike, ale nebol som v nej nejak extra dobrý. Tak, a stále som sa ešte hľadal. A na vysokej škole som tak pomaly našiel ten smer, ktorý je, tak som sa postupne začal venovať naplnomu. Ja som začal fotiť na film, čo v podstate je také zvláštne, lebo už v tej dobe bežne všetci fotili na digitál, na zrkadlovky, až taký starý nie som. Ale na vysokej škole, keď sme mali odbor fotka, tak sme ho tu určite dostali taký tip, že keby sme pochopili čo najlepšie fotku, ako technicky, ako fotiť, tak by sme si mali zabezpečiť nejaký foťak na film. No tak som si požičal od môjho otca strika foťak na film a začal som fotiť na film stále. A tam som sa tak, že najlepšie naučil fotiť a pochopiť, ako tu fungujú tie všetky veci technické. Zo začiatku sa mi páčilo najviac, ja som to mal taký relax, že som ten proces, som bol taký sám a v tichu, nefočil som ľudí na začiatku, fočil som, alebo dokumentoval som skôr, také len okolie, alebo maximálne tak ľudí z diaľky. A potom postupne som čoraz viac a viac bol v kontakte s ľuďmi. Nakoniec už teraz fotím len ľudí a baví ma naviac zase na fotke ten kontakt s ľuďmi, že spoznám sa stále s novými ľuďmi a častokrát sú veľmi inšpiratívni ľudia a to ma tak aj posúva ďalej. Asi by som nechcel nič zmeniť, ale a som úplne spokojný so svojou prácou. Robím to, čo ma baví, to nemá každý človek. Ale mám ešte, si myslím, že toľko energie, že by som zvládol veľa viac z toho. Čo sa týka propagácie alebo taký marketingový nástroj, u mňa je Instagram. Niekedy som začínal na Facebooku, ale tam ten, keďže moji klienti častokrát už nefungujú až tak na tom Facebooku, skôr na Instagrame a aj všetky už firmy sa presúvajú aj na ten Instagram. Takže tam tak propagujem svoje portfólio, svoju tvorbu, ale klientov nezískavam si na základe tých sociálnych sietí, skôr je to stále, ako to bolo vždy, že na nejakom odporúčaní. Baví ma ten proces toho zlepšovania. Snažím sa byť, zase nepoznam veľa fotografov, akože neviem, ako pracujú oni, napríklad počas svadby. Ale snažím sa byť čo najľudskejší, že aby som nevytváral dojem počas toho svadobného dňa, že som ja fotograf tam nejaký, ale proste, že som skôr ako hosť, že skôr tak sa, ako to nazvať, tak splínuť s tým davom na svadbe medzi hosťami, že som úplne nenapadný a vtedy aj ľudia sú na fotkách oveľa prirodzenejšie, lebo ma nevnímajú ako fotografa, len tam okolo prejde nejaký človek a vôbec ho nevnímajú tak výrazne. Tak možno, že v tom prístupe tak sa snažím byť taký, že viac priateľský a ľudskejší a nepovyšujem tú fotku na niečo iného.